To nejako nám to tam vychádza nožík. V tomto mieste je doraz, tu dole. A nôž zachádza pri vezaní asi... No. Niekoľko milimetrov. Skúsime tú inicializačnú ostrosť. Poliamidové lano 10 mm od firmy Lanex. Samotná tá konštrukcia s nožom má 5,5 N. Vlastnou váhou to nevie prerezať. Posuniem ďalej. Skúsime, toto tu je 6 N plus 6 N, takže sme na 11. Ani toto nie. To máme 12 a 5,5. Čo síce 17 N. Ani toto nevie prerezať. Dáme ešte, takže sme 18 plus 5,5. No, to už len kúsok chýba. Skúsim ešte raz pre istotu. Redukcia mi vypadla. Nie. Len trošku treba dorezať, takže skúsime ešte. Tá redukcia mi tu nejako vypadáva. Takže máme 3 veľké plus 1 malá, tá má 2,7 N. Rozrezalo. Teraz je tu 20 mm lano od firmy Lanex. Cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Reže. V takomto zložení, čo je 50 N. Výška zdvihu 50 mm. 1, 2, 3. Jeden, dva, tri. Jeden, dva, tri, štyri. Jeden, dva, tri, štyri. Máme 30 razy prerezané. No, trošku ešte ide. Skúsime, že ako bude fungovať. Poliamidové lano. Máme redukciu.
tu máme 4 a toto k tomu. Nie. Toto tu je 50 nutnou. Toto prerezalo tak na hrane. Ostalo to vysieť tu na posledných dvoch chlpkov, takže kde si pri... Tu na bolo 50 N pri 30 prerezaniach. Čas máme. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Ešte jednu značku si spravím. Aby som vedel, že kde mám kontrolovať rez odtiaľto, odtiaľto. Teraz zhruba takto. No. Ja si myslím, že to, keď veľmi zatlačím, no, ešte trošku ide. Môžeme skúsiť ešte. Už naspäť. Takže tu na 72 N koniec. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem. 250. Nie, zuby necítim. No, asi myslím, že definitívne už skončilo. Môžem ešte spraviť benzín. Najlepší prostriedok na čistenie lepidla. Mi casa.
ešte môžeme s týmto. Spaderko Malník CPM S110V. Je rovnaké. 250 krát prerezané lano.